Z obrazoviek televízie region vám želám príjemný dobrý deň, dámy a páni. Dnes budeme trošku naberať kondíciu a všetko, čo s tým súvisí. Pozrite sa, čo mám na sebe. Poprosím Janka, aby v tejto chvíli zaostril. Dostal som naozaj takúto medailu tesne pred začiatkom dnešného nášho rozhovoru. E, dovolte, aby som dnes po mojej pravici privítal tohto fešáka, tohto veľmi príjemného pána na, na rozprávanie, ktorého sa veľmi tešíme. A žlutujem naozaj v úvode dnešnej relácie, že máme len 15 minút, pretože to, o čom vám chceme povedať, to rezonovalo celým Slovenskom. Rebook Spartan Race je mimoriadne zaujímavý pretek, alebo sú mimoriadne zaujímavé preteky, ktoré sa na Slovensku tešia mimoriadne veľkej obľube. My ľudia sme už na takí, že chceme nejakým spôsobom príjmať výzvy a všetko, čo s tým súvisí a e, nedosiahnutelné sa nám niekedy zdá naozaj možno nejakým spôsobom veľmi ťažko zdolateľným, ale e, sú tu predsa len výzvy, ktoré musíme príjmať a chceme príjmať. No a práve Tomáš Lapoš, ktorého pekne vítam. Dobrý deň. Deň, deň. Je teda tým pánom, ktorý to mal tu v Košiciach na východe republiky pod palcom, pretože sa venuje osobnému poradenstvu, trénerstvu ako takému. No a v centre mesta máme teda v istom nákupnom centre predsa len jedno velikánské fitness centrum, kde teda Tomáš pôsobí. No a tam vždy v pondelok sa mladí ľudia stretávajú na Spartan Campe. Takúto skupinu ľudí teda dal dokopy, 49 alebo 50 ľudí no, dal dokopy. So no a slovo dalo slovo, no a vybrali sa v tých uplynulých dňoch na Kamzik, no a tam bolo cez 3000 ľudí. No a to, čo vám chceme samozrejme v našich obrázkoch počas tohto rozprávania prezradiť a povedať, tak to je niečo absolútne fantastické. Tak ešte raz ďakujem, že si prišiel. Kto Teším mňa? sa ďakujem. z tohoto všetkého. Táto medaila teda vyjadruje to, že si sa so svojím tímom mm -hmm. zúčastnil musíme hneď v úvode povedať, začneme od konca. Skončili ste na nádhernom 6. 6. Gratulujem. 6. Uplne, úplne, úplne perfektne. Nad... Na, ako si ten tým dával vlastne dokopy, ty sám? Tak, no začalo to veľmi, veľmi proste, veľmi jednoducho, nakoľko za, na začiatku bola tam tá vízia vytvoriť pre tých ľudí niečo nové, niečo hmm. zaujímavé. A slovo dalo slovo, ruka dala, ruka dala ruku a nakoniec vzniklo, vzniklo skupinové cvičenie, ako si spomínal s názvom Spartan Camp. Aha. Kde, kde to bolo podmienené viac menej to prípravou na ten, na ten Spartan Race. Hej. Čiže, ako vravím, je to, je to niečo nové a ja, a ja sám som z toho ešte taký, že, že, že wow, hej, že sa to všetko podarilo v takom pomerne krátkom čase. Čiže úplne, úplne super. Hovorili sme o tom, že na tom kamziku bolo cez 3000 ano. ľudí v tvojom týme, teda podotýkam mohli samozrejme ísť aj jedinci, ktorí budú no. reprezentovať sami seba, teda ja sám, ty napríklad uh -huh. sám, ale ty si dal dokopy 40... No, uh, išlo to ľudí pod zaštitou nášho fitness centra, kde aj bratislavské prevádzky dali uh -huh. dokopy nejakých ľudí, že len od nás košíc to bolo číslo 25. Číslo 25 od nás košíc. Uh -huh. Podľa čoho si si vlastne ty nejakým spôsobom vyberal vlastne, vlastne tých uh -huh. ľudí, museli teda oni splniť ešte nejaké také kritéria, ktoré ty si im dal, povedzme, alebo ty si si vyberal podľa toho, ako vieš, že tí ľudia nejakým spôsobom mm -hmm. trénujú. Skúsme možno divákom na to. No, uh, nie, ľudia, ľudia neboli neprechádzali nejakým výberom mm -hmm. špeciálnym, že tá skupinovka bola otvorená. Čiže kto tam prišiel, kto si, komu sa to zapáčilo, kto sa tomu chcel naďalej venovať, bol oslovený s uh, touto otázkou, veľmi, či by sa chcel zúčastniť takého preteku. Boli pozitívne ohlasy, čiže dali sme to dokopy a vzniklo vzniklo z toho veľký tým, ktorý hneď na prvom preteku sa umiestnil na krásnom šestom mieste, čiže úplná paráda. Úplná paráda. Chceme gratulovať, pretože nie je to naozaj, naozaj jednoduché. Poďme teda už k tomuto samotnému Spartan Race a k tomu, čo naši televízni diváci majú možnosť snáď aj v tejto chvíli vidieť. Stretli ste sa na tom kamziku, prišli ste teda do tej Bratislavy. Ako to vyzeralo teda od začiatku toho dňa? Ako to vyzeralo na tom štarte? To nám skús. Možno tie očakávania, možno tie chvíle vzrušujúce, ktoré pre tých ľudí, ktorých možno si aj vyberal, respektíve ich čo, to, čo to pre tých ľudí znamenalo? No, pre tých ľudí to bol zážitok neskutočný, pretože my sme to spojili s takým ako kvázi team buildingom, uh -huh. pretože nakoľko to bolo v Bratislave, Bratislava je od nás dosť ďaleko, tak sme to riešili formou také ako chaty, uh -huh. ne, že ten kolektív sa tam zocelí a tým pádom to pôjde všetko je ovrádené. Čiže tá atmosféra od začiatku bola úplne super, bola uvoľnená. Tu prvú noc sme zažili proste tie klasické cestovateľské chyby, že sme zabludili tam, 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 tie telefonáty medzi autami. <laughs> <laughs> Až od kúpania v Liptovskej Mare, že sme začali ten spa taký spartianský výcvik, tak povediac. Tak tá atmosféra bola taká, taká super, taká uvoľnená. V deň preteku to už bolo iné, he, že na tých ľudí bolo vidno. Hlavne, keď videli tú, tú tlupu, tú masu, hej, tých ostatných, že ó, že... <laughs> Ale proste zvládli aj to, prekonali sa, dali sme to pomerne, pomerne super e, dokopy celé, čiže ja som sa aj snažil tých, tý, ten svoj tím viesť tomu, nech sa ukludňa, uvoľnia aj, že mm. je to pretek, sme tu prvýkrát, že nejdeme urobiť nejaký, nejaký neviem aký výsledok. Čiže už len to touto atmosférou sa to posúvalo potom, potom ďalej. Mm -hmm. čiže... Mimo toho Kamzika, vlastne myslím ešte alebo tri, tri alebo štyri ešte budú teda na Slovensku. Mm -hmm. K tomu sa ešte dostaneme. Uh, poďme teraz možno aj tým, ktorým tento Spartan uh, reis na Slovensku, ktorý sa konal teda na Kamziku, uh, nejakým spôsobom nič nehovorí. Čo teda ten človek vie, že na štarte ho čaká v súvislosti možno mm -hmm. s tými behmi, preskokmi, uh, z, ja neviem, lana a tak ďalej. Uh -huh. Pretože toto je mimoriadne zaujímavé. čas s všetkým tým, čo ste museli prejsť. Tak uh, tento pretek uh, už vznikol... Z, z, samotnou víziou vytvoriť, vytvoriť niečo nové, bol založený fanúšikmi extrémnych športových podujatí, mm -hmm. že už z toho názvu aj Spartan, keď vieme, pozrieme trošku do histórie, že tí Spartania boli takí chlapí z ocele. Je to tak. Aj, že proste museli v sebe nájsť aj posledné, posledné zvyšky síl a bojovať až do konca, že presne v tomto duchu sa to celé nesie ani nejde viac menej tam o prekonávanie nejakých prekážok, ako o prekonávaní svojich vlastných hraníc. Hej. Čiže človek tam ide s víziou nejakou, že či to zvládnem, nezvládnem a moto preteku, ktoré, ktoré je, ktoré je známe, že až cieľi doslovne platí. Lebo ten pocit potom, ktorý človek zažíva, tú eufóriu z toho, že to dobehol, zvládol, že si fakt siahol až na to dno, tak to je neopísateľné. <hým>, čiže ten, kto bol povedzme v týme na poslednom mieste, na toho si sa asi nemohol veľmi hnevať, že? Ne, absolútne nebol, nepadlo jednotlivé slovo na nikoho pretože ako hovorím, tou skupinou, si prešli rôzne typy ľudí, od uh, takých, ktorí majú sedavé zamestnanie, po takých, ktorí v živote necvičili, neboli vo fitku. A keď taký človek to odbehol, zvládol, hej, ešte s, s lepším časom ako pomer niektorí športovci, tak ako klobúk dole. Som všetkým, všetkým poďakoval za, za účasť, za ten výkon, ktorý tam predviedli, že si tak siahli na to dno. A to je presne to, čo, člove... čo, čo toho človeka potom posúva. To ale? je to, o čom sme hovorili hneď ano. v úvode, že jednoducho človek vždy chcel nejakým spôsobom prekonávať neprekonateľné uh -huh. a vždy tá vízia bola, keď som sa na to pozrel, tak toto, nie, toto by som jednoducho nezvládol. A to má, že práve človek, milí priatelia, ten, ktorý vás nejakým spôsobom dokáže nasmerovať tým správnym spôsobom a jednoducho, jednoducho sa to dá, viem, o čom hovorím, pretože takýto príklad mám doma. Takže, ale o tom potom, to som, chcel, to som chcel vlastne povedať, čiže ideme na začiatku toho štartu bežať vlastne nejakých tých 5 km. No, je to beh a potom? Samotná trať, samotné preteky sú odstupňované obťažnosťou. Čiže medálu, ktorú máš na sebe, je zo Spartan Race zo sprintu, Spartan Sprint. Uh -huh. Čiže tam je to ohraničené, 5, minimálne sa beží 5 km a viac a minimálne 15 prekážok. Čiže takto to len uvedú a samozrejme realita je iná. Hej? Čiže my sme behali nie 5 km, ale nejakých 7. Uh -huh. To cez 7, potične, ano. S prevýšením cca 500 metrov. Hej? Čiže už to bolo zaujímavé, že v Bratislave kde majú kopce, nemajú a samý kopec bol dookola. Čiže už len toto bolo také zaujímavé. Tie prekážky boli pomerne zdolateľné až na niektoré, hej, že samé preskoky, lezenie, hej, lana a podobne. Brodenie sa blatom, bahnom, až ten záver bol úplne impozantný, kedy človek si myslí, že už je po všetkom a čaká plazenie pod ostatným drôtom do, ešte do kopca. Čiže bolo to, bolo to, určite veľmi, veľmi príjemné. nevieš, či sa máš plaziť, či dýchaš ten prach, alebo ešte za tebou kliča, pre tebou kliča, hej, že raz plazením, raz gulaním. Postavíš sa, bežíš ďalej, myslíš, že je koniec, fakt zrazu zbadáš ďalšiu prekážku, No tak toto. Vy ste boli dopredu informovaní o tom, ako vlastne vyzerá trať. Vieš, keď na mysli mám cyklistov, keď sa zoznamujú s tou traťou, alebo ja neviem, jazdci Formuly 1, keď si prechádzajú tú trať. Vy ste vedeli teda, kde, čo, akým spôsobom sa vlastne um, Alebo všetci išli teda nejakým áno, áno. spôsobom, že za jedným. Mali sme k dispozícii, ako aj od organizátorov, bolo, bola, približne nejaký plánik, uh -huh. kde čo bude asi, ale aj tak hovorím, to mohli zmeniť, oni neorientujeme sa na to. A zo skúsenosti ja svojich viem, ako aj z armády, že ono je to všetko do princípu to isté. Tam tieto prekažky všetky vznikli, vznikli z armádnych tých rambodrách a podobne. Ano. Čiže ja už som vedel, do čoho idem a k tomu tak smerovali potom aj tie moje tréningy, že potom tí ľudia, ja už viem, prečo som robil takéto drepy, už viem, prečo som robil toto, už viem, že oni si to tam potom pospájali, hej, následne, prečo toľko skáčeme, prečo to robíme. Na začiatku, prepáč, u teba si v pondelok večer povedia, že je normálny ten lapoš, čo nám toto dávaš robiť a neskôr možno a doslova, v tom teréne si vidia, že áno. naozaj to platí, že, že uh, ťažko uh, na cvičisku, ľahko, ľahko na, na bojisku a tedy si povedia, ja aj Tomáš, to, toto myslel, že toto prekonávame, že? Áno, áno, presne takto je, čiže ja som úplne nadšený, ešte, ešte teraz chodzi už, už sú skoro dva týždne potom. Chystáme sa na ďalšiu, mm -hmm. na ďalšiu trať. Hovorím, táto medaila je červená, je to zo šprintu, je to odstupňované, čiže ďalšia naša čaká dolina, to už je 13 km plus a minimálne 20 prekážok. Ano. Čiže to už bude trošku zaujímavejšie. Potom, meda, ešte nejaké. Áno, príklad? áno, potom, potom je to v septembri. Je to Spartan Beast, to už je 20, 20 km a 26 prekážok. A viacme ešte som sa dočítal, zatiaľ som tomu nejakú špeciálnu pozornosť nemenoval, ale je ešte level nad Beastom a to je Dead Race. Áno, ten, ten, ten názov má. Ten, ten trvá to... už 48 hodín, hej, čiže do, nedokončí ho 90% pretekárov. To som ho tam to už je, To už je výzva. Fakt, môžem, ja. sa, môžem, sa, teda naozaj opýtať, e, v tom týme si mal aj baby, aj chalanov. Áno, áno. Hej, ako sa Babi s tým vyrovnávali? No, baby, ktoré, ktoré, zažili moje tréningy, tak úplne super. No, oni už no. vedeli. Ja som, ja som v tých ľuďoch vypestoval taký, no neviem, ako to ani nazvať, taký, taký bod, kedy oni prestali rozmýšľať nad niektorými vecami, proste to robili. Proste to robia. Áno. Čiže ja tam... Presne... Si manipulátor. Ani nie, manipulátor. Má si pozor na neho inak toto. <laughs> Že oni nejak sa nad tým nepozastavovali, hej, viem s čím ľudia bojujú, keď sú vystavení nejakým nepriazňam, že bolí ma toto, bolí ma toto, zase skákať, zase, proste to tak nebrali, urobili to, potom sa na tým, sme si na to všetci sadli, joj, toto bolo ťažšie, toto bolo, áno. ale človek išiel ďalej, nikto nezastavil, všetci sme skončili tu trať, takže... Sú aj ďalšie preteky pred nami, bude sa ten tým nejakým spôsobom obmieniať, teda chceš, aby si viac ľudí nejakým spôsobom toto práve skúsilo, alebo vsadíš na ten tým, ktorý, s ktorým si už čo to teraz zažil, skrz možno aj tých víziev, ktoré budú oveľa náročnejšie mm -hmm. do tých ďalších pretekov. No, ako hovorím, prvotná myšlienka bola zúčastniť sa len toho Kamzika. Hej. Potom kam... Z jednom ja... chuť, áno? Áno, presne tak. ja som nejak, som nejak vedel, aj tušil, aj som videl na tých ľuďoch, hej? aj potom Kamzik že majú chuť skúsiť nejakú výzvu oveľa väčšiu, ako, ako je teraz, ako ten kamzik. Čiže otvorilo sa, otvoril sa tým, zase, zase, sme to dali formou zápisu, kto sa zapíše, nezapíše a proste ideme. Vidím to určite v ďalšom období, v nasledujúcich rokoch oveľa, oveľa s vyššou účasťou, nakoľko ľudí to strašne baví, oslovuje ich, to motivuje hlavne to prekonávanie toho samého seba, čiže určite sa to stretne s pozitívnejším ohlasom ako tento rok. Tých ľudí tam bolo 3000 mm -hmm. hej, na tom štarte, samozrejme nejak odstupňovaný. V tvojom týme teda bolo tých 25 ľudí z toho, z toho východu samozrejme. Um, chcem sa opýtať uh, aj na to vlastne ako ako môže byť ten tím zostavený. To znamená, že ja môžem byť aj sám, môže byť aj tím. Ano. Je ten tým ohraničený, že môže byť tých ľudí, ja neviem, 25, môže ich byť 50, v jednom tíme môže byť ich 100? Nemôže, môže. môže. No? E, tam je to ohraničené, ohraničené kvôli poplatkom. Hej? Čiže no. keď, keď človek štartuje sám za seba má vyšší poplatok, keď už je tých ľudí v tíme viacej, tak sú tam pomerne nejaké zľavy. A potom je to viac ja v tom poňatí toho tímového ducha. Hej. Keď človek tam ide sám, tak niektorí sú takí, že, že proste tam idem sám, lebo nemá nejak takú skupinu ľudí okolo seba. Tak ide, ide, sám za seba, ale hovorím, v tom tímovom duchu je to oveľa, oveľa silnejší zážitok. Ako, ako keď čo hovorím, tam niekto beha sám, len tak šúhajko si tam príde. Hej. No Tomáš, čas vyhradený pre naše rozprávanie, veľmi príjemné, za ktoré ti chcem samozrejme poďakovať. Je teda pomrčka ale isto, na konci, ale Môžeme našim televíznym divakom slúbiť, že pokiaľ teda uh, náš... Uh volem tým absolvuje takéto niečo znova, tak bude určite Tomáš našim hostom a pevne verím, že aj s niekým ďalším, aby sme o tom predsa trošku porozprávali, pretože pre mňa ako lajka, ktorý videl zo pár fotiek a rovnako tak aj video, je to naozaj niečo neuveriteľné a fascinujúce a tí ľudia, ktorí vlastne to zapsolvovali, tak musia byť ešte vo vytržení. Ešte dnes sa dávajú, a to už máme pár dní v úvodzovkách samozrejme za týmito pretekmi, a ešte dnes sú ľudia plní zážitkov vôbec z jednotlivých fotiek, z videí ako takých, samozrejme z toho, čo vlastne nejakým spôsobom nejakým spôsobom dali dokopy, takže naozaj klobúk dole pre tvojou robotou, držím ti palce, fandím ti, samozrejme zdravíme tých, ktorí nás momentálne sledovali aj u teba. Odkaz pre tých, ktorým sa možno neprekonateľné zdá neprekonateľným? No, odkaz, že nebojte sa, pretože žiadna hranica nie je hranicou. Čiže je to fakt, človek sa zakusne, ide, keď prekoná jeden bod, zvládne, zvládne toho viac. Čiže nejak sa neba, nebáť toho, že čo keď, žiadne pochybnosti, proste len ísť, ísť a ísť. Ono tak. to všetko... Nič nie je možné. Tak, presne. Tomáš, ďakujem, že si ďakujem Ďakujem ja, ja, ja vám také. všetko dobré. Dámy a páni, ak vás naše príjemné rozprávanie zaujalo, tak nezabudnite. Sú to samozrejme aj ďalšie preteky. Sledujte nás a všetko dôležité sa dozviete. Ďakujem a želám všetko dobré. Ďakujem. Dámy a páni, sme na konci. Opäť o sa na vás Šport a Televízia región. tešíme. Ešte pekný deň.